Prítomnosť Slovákov v Striemskom Iloku vo východnej Slavónii siaha do polovice 18. storočia. V roku 1952 si po dlhom úsilí vybudovali Slovenský národný dom. Vojna medzi Srbmi a Chorvátmi v 90. rokoch 20. storočia poznačila v tomto hraničnom meste aj život okolo tisícky Slovákov. Ilok bol podľa nich jeden veľký kotol a oni sa v ňom varili. Zažívali všelijaké trápenia a hrozby. Bolo nebezpečné byť Slovákom. Prežili. Pomohli im slovenskí vojaci v mierových misiách OSN, ale svoju rolu zohrala aj Matica slovenská v Juhoslávii na čele s predsedom Michalom Spevákom. A pomáhala aj naša Matica pod vedením podpredsedu Stanislava Bajaníka. Začiatkom mája 1993 vznikol v oblasti Plitvických jazier 418-členný slovenský ženijný prápor Slov Engvad s úlohou humanitárne pomáhať obyvateľstvu na vyše 30 miestach Chorvátska i Bosny a Hercegoviny. Išlo o rekonštrukcie mostov, ciest, odminovanie zeme, ale i cintorínov a kostolov, budovanie úkrytov, vŕtanie studní v Gračaci, Kníne, Zenici, Sarajeve. Slovenský parlament v decembri 1993 schválil vyslanie ženijného práporu do východnej Slavónie, v tom čase pod medzinárodnou správou, ktorému od novembra 1996 velil plukovník Štefan Jangl. Ten sa významne pričinil o nevídaný príklad spolupatričnosti Slovákov zapísaný do vojenskej histórie. Slovenskí ženisti pomohli zrekonštruovať Slovenský národný dom, pričom pri ministerstve zahraničných vecí vznikla nadácia na pomoc krajanom. Štátne lesy poslali 100 kubíkov dreva. Aby slovenské modré prilby mohli aktívne pomáhať, bol potrebný súhlas hlavného velenia mierových síl OSN, ktorý u generála Jacquesa Kleina vybavil slovenský veľvyslanec v Záhrebe Matúš Kučera. 20. augusta 1997 boli rekonštrukčné práce dokončené. Pochvalu si zaslúži aj profesor Emil Horák, kapitán Anton Filo, Iločan Vladko Miksat či kamenár Pudelka z pivnice, ktorý zadarmo vyhotovil pamätné tabule. Tie zdobia Slovenský národný dom v Iloku, ktorý bez pomoci slovenských modrých prílb by dnes už zaisto neslúžil svojmu účelu.